skutočný reštart. Naučím sa zdravo stravovať. Tofu sýr s cestovinou a zeleninou. Keď si ju skýla dole, musíš sa toho držať. Sa začína zmenou myslenia. Potrebujeme ťa stále udržiavať v nejakom aktívnom móde. Poď ešte, Zuzi, poď, nepúšťaj. Ideme na to na 100%. Reštart. V utorok o 20:35 na Jojke.